No a keď sa povie Taliansko, väčšine z nás zrejme ako prvé napadne more, pizza, špagety či futbal. Je to ale aj krajina, kde vznikla jedna z najúspešnejších značiek športových aut. Pozreli sme sa do rodiska vozidla, ktoré na svojej kapote nosí koňa. Vítajte v Maranelle, v meste, kde sa zrodilo Ferrari. A je to vidieť na každom rohu. Stretnúť tu vyleštený športiak nie je žiadny problém. A toto je už vstup do múzea plného aut s názvom najslávnejšieho obyvateľa tohto mesta. Na svoje si prídu milovníci histórie, športu, ale nechýbajú ani novinky. Prísť sem bolo vždy mojím snom. Ani neviem, čo skôr povedať. Ja si asi takto zrekonštruujem aj svoj byt. Som z Izraela a splnil som si jeden zo svojich snov. Som veľmi šťastný, že vidím tieto autá a môžem sa dokonca dotknúť aj Ferrari, v ktorom jazdil Schumacher. Na vystavené modely prísne dozerajú zamestnanci múzea a chytať autá nie je povolené. No nedotknete sa tejto krásy. Aj preto múzeum zamestnáva upratovačku, ktorá má na starosti leštenie vystavených exponátov. Vo fabrike Ferrari v Maranelle existuje aj jej tajná časť, ktorá je určená len pre veľmi bohatých ľudí, pre šékov, ktorí si v týchto častiach nechávajú navrhovať svoje vysoko personalizované Ferrari. Dostať sa tam nie je jednoduché, možné to je iba zakreditovaným sprievodcom. Preverovať vás budú 2 mesiace, fotky na pamiatku si tam ale neurobíte. Vstup do týchto miestností je zakázaný pre bežných návštevníkov. So mňou sa tam viete dostať, je však nutná minimálne 2-mesačná registrácia. Čo však za poplatok môžete vyskúšať je samozrejme auto. Vyberiete si model, podpíšete zmluvu a štvorkolesový tátož je váš. Teda aspoň na chvíľu. Nalieva, naprava. Každého sa stále spýtam, či už jazdil vo Ferrari, ak nie, vysvetlím. Auto je poloautomat. Nastavíme to tak, že bude teda radiť za vás. Smerovky sú na volante. Len pozor, volant sa musí stále držať 2 rukami. Stop. Pozor, auto má veľkú až brutálnu silu. Nie, že vám ujde. Silu motora si v meste neužijete. No ak nemáte hlboko do peňaženky, vyblázniť sa môžete na okruhu. Marian Ujházy a Peter Ziman, Televízia.